Vítajte, o chvíľu odchádza vlak. Kamkoľvek na Slovensku, dnes cestujeme s aplikáciou Fertik. Je to úplná novinka. Pred nastúpením do vlaku stačí potiahnuť doprava a aplikácia sama odštartuje vašu cestu. No a keď prídete do cieľa, stačí posunúť doľava. Sumu, ktorú ste precestovali, zaplatíte kartou jedným klikom. Apka dokonca vypočíta cenu lístka aj vtedy, keď prestupujete na viacero vlakov. Je to aplikácia pre pohodlnejšie cestovanie, bez nutnosti vyhľadávania spojov alebo kúpy lístka dopredu. Veľmi jednoducho stačí si stiahnuť aplikáciu a pred nástupom do vlaku potiahnuť doprava. Výpadok signálu nie je žiaden problém, po opätovnom zapojení si aplikácia automaticky cestu doráta. Áno, cez aplikáciu sa dá zakúpiť viacero cestovných lístkov a dokonca aj zľavnené lístky. Stačí, že sa vzdialite zo stanice a aplikácia vás automaticky výzve na ukončenie jazdy. Dokonca je tam aj funkcia Smart Stop, ktorá to spraví automaticky za vás. Aplikácia Fertik platí na všetky vnútroštátne vlaky druhej triedy a teda aj na tatranské elektrické železnice. Cestujte vlakmi železničnej spoločnosti Slovensko jedným ťahom v apke Fertik.